Tieto dva panely sú určené na predvedenie činnosti semaforu pre električky na stredných odborných školách, stredných odborných učilišťach a gymnáziách. Sú napájané pomocou 4,5 voltovej batérie alebo jednosmerným elektrickým zdrojom s napätím 5 voltov a možno ich medzi sebou prepájať a tým sa vlastne dajú predvieť všetky kombinácie semaforu pre električky. Na tomto ľavom paneli vzniká príkaz stojiť, čiže svietia krajine žlté svetelné diody. Na pravom paneli je namodifikovaný príkaz, že električka ide rovno. Takisto aj ostatné kombinácie možno vytvárať vypínačmi s červenými páčkami v dolnej časti pri zdierkach. Všetky tie kombinácie možno, že električka ide vľavo, vpravo, potom rovno vľavo, rovno vpravo, alebo stojí, alebo ide rovno vpravo, rovno vľavo. Takže toto všetko možno tu urobiť tak, ako v skutočnosti je. Tieto semafory sa používajú vo veľkých mestách, tam, kde sú električky na Slovensku, Bratislava, Košice, takisto aj v Rakúsku, Viedeň, potom v Čech, Praha, Maďarsku, Budapešť, v Poľsku, Varšava, všetky tie veľké mesta, napríklad v Bratislave je použitých 30 takýchto semaforov pre električky, na trojke električke, takže a na peťke električke bol použitých okolo 50. Takže všetky tieto 7 možností, ktoré môžu vzniknúť na semaforoch pre električky, tak tu je možné vidieť. S tým, že možno to aj riadiť. Tieto panely môžu byť riadené aj počítačom a tým vzniká automatický samočinný proces. Presne tak, ako to ide na križovatke, že sa striedajú tieto v určitých intervaloch, tieto všetky cykly a tieto všetky možnosti. Takisto možno aj predvádzať iné kombinácie, ale tieto základné sú v tomto obsiahnuté.